Je leto 2013, sme u Aniela Rudyho, jasnovidca, terapeuta, liečiteľa, človeka, ktorému hovoria aj božský mák alebo tlmočník správ z duchovného sveta. Pán Rudy, kedy ste u seba objavili nadanie pre túto komunikáciu s duchovným svetom? Nadanie. Nepovedal by som to, že nadanie, ale skôr by som to prezentoval tým, že vlastne už ako 5-ročné dieťa som začal vidieť duchovný svet, ale aj počuť. A čo sa týka prebudenia týchto duchovných darov, tak to bolo práve po mojej klinickej smrti, kde sa úplne prebudili všetky moje duchovné dary, keď som prechádzal tunelom a tam ma vlastne vrátili späť s tým, že tam ešte nepatrím, mám sa vrátiť, že som posil svetlo. Takže toto bol ten zážitok také intenzívny, ktorý vám ukázal, že máte takéto danosti v sebe? To bolo v detstve niekedy alebo neskôr v dospelosti? V detstve, keď som mal 5 rokov, takže vtedy sa mi poprvýkrát ukázala naša blízka zosnula, ktorá vlastne odišla domov. V tom čase som tomu nevenoval žiadnu pozornosť, ale strach tam samozrejme bol. Takže som prosil Boha, aby to zmizlo, že to nechcem vidieť, pretože ako dieťa som tomuto nerozumel. Znamená, že vlastne v priebehu od detstva po dospelosť a neskôr ste sa tomu nejako intenzívne nevenovali? Vôbec. A kedy ste sa začali tejto duchovnej práci? Kedy ste sa k nej vrátili? Ako od detstva som bol veriaci, to je samozrejme záležitosť, bol som k tomu vychovávaný. Ale čo sa týka toho prebudenia týchto duchovných darov, tak to bolo jednoznačne po mojej klinickej smrti. Čo vás motivovalo sa vrátiť k tejto, alebo vlastne začať takúto prácu v komunikácii s duchovným svetom? Prišlo to veľmi spontánne. Čo sa týka týchto záležitostí, ničoho nič, keď som sa vlastne po mojich útrapách, životných skúškach, som sa vlastne modlil k Bohu, pretože vždy som bol veriaci, som sa modlil k Bohu, že už chcem mať konečne pokoj a modlil som sa za všetkých ľudí, s ktorými som a prichádzam do kontaktu. A odrazu v miestnosti obrovská žiara, čomu som vôbec nerozumel, pretože som to nikdy v živote takto intenzívne neprežíval. Takže dneska viem, že sú to vlastne anjeli, s ktorými komunikujem a ktorých vidím. Znamená, že na začiatku ste mali nejaké videnie a hovorí sa, že je tam aj cítiť niečo, alebo aj niektorí ľudia majú schopnosť aj počuť vlastne tie duchovné bytosti. Ako to bolo u vás? Ono to prišlo všetko tak postupom času. Čo sa týka, vlastne prvý moment bol, že som ich začal vidieť. Obrovská žiara vlastne v tme, ktorá sa vynárala zo všetkých stien. Prosil som Boha, aby mi dal odpoveď, čo to vlastne vidím, pretože som sa toho úprimne povedané bál. Ale dneska viem, že sú to anjeli a po čase vlastne sa mi prihlásili aj pod tými svojimi menami a sa mi prezentovali, pretože som im to žiadal, aby sa mi vlastne prezentovali a povedali svoje mená. Takže tak začalo a vzniklo vlastne to jasnopočutie u mňa. Jasnopočutie, to znamená, že v tejto oblasti duchovnej práce sa hovorí jasnovidectvo, alebo aj jasnopočutie, jasnocítenie. Pracujete teda rôznymi spôsobmi. Ako sa dajú tieto danosti využiť? Vlastne vy spolupracujete s ľuďmi, alebo ľudia vás oslovujú, viete im nejakým spôsobom pomôcť, v akých oblastiach rôznych? Určite áno, pracujeme aj na diaľku. Čo sa týka toho, relácia Tvoj aniel, ktorej sa vlastne venujem, je to televízia TV8, kde pôsobím už vyše 4 rokov a tam mám svoju reláciu Tvoj aniel, kde ľudia sa prihlasujú aj telefonicky. Samozrejme, že mám aj doma klientelu, ale aj mailami a vlastne posielam im na diaľku takisto energiu. Čo sa týka týchto záležitostí, tak samozrejme, že je to aj kompletná duchovná očista priestorov, ale aj ľudí, čomu sa vlastne venujem. Je to očista tela, duše, aury, čakier, zbavenie blokád z minulých životov, zo súčasných životov, urieknutie, prekliatie, porobenia, zbavenie karmy, ale vieme pomôcť aj spútanými dušami, ktoré neodišli domov do svetla. Extrémne energie, ktoré na diaľku vysielame, spolu s mojím božským tímom, ako sú anjeli, arkanjeli, majstri, bohyne, matky, tak to sú zamerané vlastne na uzdravenie rodinných vzťahov, partnerských vzťahov, pracovných vzťahov, uzdravenie fyzického tela a eterického tela.
Znamená, že je to celkom široká oblasť, ktorej sa venujete. A ktorá z týchto činností je vám osobne taká najbližšia? Nešpecifikoval by som, že najbližšia. Pre mňa to nie je práca, pre mňa je to určite poslanie. Takže pre mňa je to jednoznačne poslanie, pretože viem, že je to môjim poslaním tu na zemi pomáhať ľuďom a predovšetkým ich učiť láske. Naučiť ich láske. Z toho, čo ste vraveli, je teda jasné, že viete pomôcť aj na diaľku. A je nejaký rozdiel medzi pomocou na diaľku alebo osobným stretnutím s tým človekom? Ani by som nepovedal, pretože dokážem sa zamerať či už na diaľku, alebo prostredníctvom mailu, prostredníctvom telefonátu. Pre mňa to nie je až také dôležité. Ale osobná konzultácia, keď je, tak samozrejme to je už na každom z ľudí, ktorí si vyberú akúkoľvek alternatívu. A vedeli by ste uviesť nejaký príklad z praxe s nejakým klientom, samozrejme nie menovite, v čom ste pomohli, niečo také, čo možno aj vás samotného prekvapilo? Určite áno. Tie moje začiatky vlastne boli také, keď pôsobím tak vlastne na ľudí tými energiami, že ľudia sa mi zdôveria s nejakým problémom zdravotným alebo pracovným, alebo aj vlastne je to záležitosť aj, ako som spomenul, rodinná alebo partnerská. No a zdôveria sa mi s istým problémom a osobne to odovzdávam Bohu, ich problémy. Takže viem a moje motto, moje krédo je vlastne to, viem, že Bohu nie je nič nemožné. Takže sa udialo veľmi veľa zázrakov, vďaka Bohu, ale všetci ľudia nech ďakujú Bohu, nie mne. Takže to je pre mňa také, že vlastne sme uzdravili, čo sa týka aj nádorových ochorení a rôzne uzdravenie vzťahov, partnerských, pracovných a celkovo. Takže určite sú veci, ktoré aj mňa dosť zarážajú niekedy. Znamená, že kontaktujú vás ľudia niekedy spätne, že ako im vlastne táto práca pomohla? Áno, určite áno. V relácii Tvoj aniel mám dosť veľké odozvy od divákov. Pravidelne sa mi hlásia telefonicky, vlastne spätné väzby sú a ďakujú. Čo im, samozrejme za to im ďakujem tiež, pretože si ich nesmierne vážim. Vy sa tejto práci, komunikácii s duchovným svetom venujete teda úplne na plný úväzok. Vnímate túto prácu skôr ako zamestnanie alebo ako povolanie, poslanie? Určite poslanie, čo sa týka mňa, pretože viem, že je toto môjim poslaním. Pre mňa je rodina, každý človek, s ktorým sa stretnem. Takže ja to vnímam takto, každého človeka, pretože v každom človeku vidím to dobré. Znamená, že vlastne toto je aj priestor, z ktorého vy žijete, existujete. Aký je honorár za takúto vašu prácu? Čo sa týka mňa, tak vždy to nechávam na ľudí. Nemám špecifické isté záležitosti, takže každý to robí inak. Ja to vždy nechávam na ľudí, čo sa týka aj honoráru, ale čo sa týka vlastne, keď mám nejaké vlastne kurzy, anielský kurz, teda anielská terapia a stretnutia s duchovným svetom, tak mám tam samozrejme istú cenu, pretože tam musím uhradiť samozrejme nájom, je tam zahrnutý obed, práca s kývadlom a vlastne celkovo je tam zahrnuté kývadlo a materiály. Takže pre mňa je to také, že je to môjim poslaním. Akým spôsobom vás ľudia môžu osloviť, pokiaľ by ste ich vlastne oslovili a vedeli by ste im pomôcť, ako vás môžu kontaktovať? Určite ma môžu kontaktovať. Sú ľudia, ktorí sledujú samozrejme moju reláciu, poznajú ma odtiaľ, ale samozrejme aj mailom. Takže mailom na vašej webovej stránke? Áno, mailom na mojej webovej stránke, alebo vlastne cez Facebook, takže aj tam komunikujem. Adresa webovej stránky je anielrudy.sk. Znamená, že vy ste sa v dospelosti vrátili nejakým spôsobom k tejto duchovnej ceste. Vedeli by ste nám trošku povedať aj zo svojho súkromného života? Bola tam nejaká motivácia, že ste začali pracovať s touto oblasťou? Vlastne ako malé dieťa, ako hovorím, som bol úplne iný ako ostatní moji rovesníci, pretože stále som mal pocit, že ja tu nepatrím, že som niekde inde, kde vlastne absolútne, že do tohto sveta ja nepatrím. A vždy ako malé dieťa, vždy som aj svojim rodičom povedal, že ja nie som ich syn, že proste ja chcem ísť domov. No a po nociach som vlastne plakával. No a
ja som chcel ísť domov. Moje prvé stretnutia s Ježišom a Pannou Máriou boli vlastne už moje prvé stretnutie ako 5-ročný. Takže vždy to bolo úžasné stretnutie. Aké plány máte do budúcna? Čo môžeme od vás čakať, alebo čím prekvapíte svojich priaznivcov? Tak čo sa týka mňa, určite už dá sa povedať, že som prekvapil svojím spôsobom, pretože prvé vydanie mojej knihy, aj druhé vydanie mojej knihy, Stretnutia s duchovným svetom, už sú prakticky v predaji a takisto moje karty, anielské, archanielské, majstrovské, uzdravujúce energické posolstva, ktoré sú už v obehu. A do budúcna samozrejme pripravujem ďalšie CDčka, vlastne meditačné. Takže priaznivci sa môžu tešiť na dosť veľa vecí. A keby sme záverom chceli ľuďom nechať nejaké posolstvo, ešte viem o vás, že ste zastanca pozitívneho myslenia. Akým spôsobom môžu ľudia praktikovať to pozitívne myslenie vo svojom živote? Určite áno, moje učenie je aj o tomto pozitívnom myslení, o optimizme, pretože všetci vieme, že optimisticky naladení ľudia sú za prvé zdravší, šťastnejší a dokážu vlastne ľudí tak osloviť svojím spôsobom. Určite áno. Takže moja rada, moje posolstvo pre vás, pre všetkých je jednoznačne láska. Ku všetkému živému vysielať len lásku, energiu lásky a svetla. Takže ďakujeme za rozhovor, aj za ľudí, ktorí vás pozerajú a fandia vám. Ďakujeme, všetko dobré do ďalšieho života.